that bitch down. What's that? Want a Sprite cranberry? The answer is clear. Dámy a páni, vítajte dnes pri ďalšom videjku. Keďže už nikoho nebaví obyčajný gameplay z Fortniteu, kde 3 hodiny hráte a kecáte a bez strihu sa na nás ľudia pozerajú, popravde koho by to bavilo, ani mňa by to nebavilo, tak dnes som si povedal, že keďže to hrávam už trošku dlhšie, že by som mohol byť tomu už taký skúsenejší, tak dám nejakú challenge. A dnešná challenge má názov Ninja Challenge. Nemyslím Ninja Tylera, toho streamera, ale Ninja ako ninju, toho toho s mečom, s nunchakmi, s shurikenmi a tak ďalej. Dnešná challenge bude spočívať v tom, že nebudem stavať žiadne healy, teda žiadne shieldy si nebudem dávať na začiatku hry, ani žiadne healy si nebudem dávať. A goal je vyhrať. Taká menšia taktika pre tých, čo by to tiež skúšali. Snažiť sa hrať na väčšiu diálku, keďže nemáme možnosť sa vyhýliť a brokolnice používať čo najmenej a iba v prípade núdze. A bude asi všetko k tomu, nebudem to takto ďalej obkecávať. By the way, dal som si to tiež, keďže je to ninja challenge, tak som si dal tu takého ninja drifta. Vyzerá úplne jak ninja, povedzte, že nevyzerá jak ninja. Lak je jedno z mojich obľúbených miest, pretože jednak je tam veľa lootu, dosť veľa lootu, a jednak tam ani moc ľudí nechodí, ako niekedy, neviem ako teraz, ale sem tam sa stane, že tam príde do pár ľudí, ale veľakrát tam príde možno jeden, ktorého mi zabijem a mám free loot. Joj, mamu, však zónu mám ďaleko. Boli to balóniky, milé rád by som našiel balóniky. Joj, hladný začínam byť, takže budú rage pomaly. Joj, ale ja nerad rage na videách. To čiak som dalo. Ja som majster staviteľ niekedy, ako vážne. Skúsim ísť ešte sem, ak ani tu nebude šestka, tak takto video ani neuvidíte. Máte šťastie. Ale beriem tú novú pampu, tak začal som natočil video o nej. Behem. To mi to tu letí, ten typek ma nemôže vidieť. Nie, on ma videl. Tam sa fajte, aj by som tam išiel, len sa bojím tých lietadiel. Ja som sa vždy bal lietadiel ako malý. Keď je prvý kill by bol. Ale no. Dámy páni, povedzte mi, že nevyzerá ako Genji. Povedzte mi, že Omega s touto katanou nevyzerá ako Genji. Úplne to vyzerá ako ten Neo, alebo Nioh skin, tak nejak sa to volá. Nihon, dámy páni. Nihon. Asi Nihon, asi tvrdo sa to číta. Takže dobre som hovoril, Nihon, aha. Pozrite sa na tento obrázok a na toto. Nie je tam podoba. Yeah, bitch! Takéto prekvapenie, príjemné ako prdel. A to, že som nikdy nepadal. Zvlášť ešte keď čára išla rovno takto. Dobre, ten typek vyhral. Alebo aj nie. Hej, karma chlapče, karma! Išiel dovnútra. Už sa ma šúte niekto z úplne z inej strany. Mám voľnú Wi-Fi pre teba. Poď sem, nechť aj auta sem. Ja tam vážne nechcem ísť, ale... Aha, tak sa healuje. Nie, on ma nevidel.
No veď za to. Bum, výhra. Jovačku. Ale ďalší letadlo, čo je toto Battlefield, dáme pani. Presne toto nemám rád, keď sa stane. No ešte nevyšiel. On tam kempí podľa mňa. On tam kempí, jak ten kempínsky. Ale 21. Chalám dostal na ním skade. Ďalší. Jaj. Šikovníček. Tohto keby sa mi podarí zastreliť, tak som pán. Mňa zaujíma tento tu. Tí schody tam predtým neboli. Dobre, ten ma obstreluje. Tak keby som jeho mamka. Poďte sem. On sa zabil sa. Eze. Eze, peze, lemos, peze. Čo mám 3 kily? Odkade? To aj nevím. Som bol v tom, že stále mám 2. Každopádne. Tam je ďalší. To je až moc ďaleko. Dobre, tuto on dropol. Tento skaria milujem. Ešte aký je zelený. Dobre, to uberám len tomu letadielku, to netreba. To letadielko ma nesmie uvidieť, to už bude potom horší kaliber. Ale vyzerá tak, že má veľký ping, chalám. To je škoda, náboj iba. Ten náboj sa mi nejako nevrátia. Není šanca, aby som ho takto trafil. Ale s tou huntingou sa mi to dobre podarilo. Nie, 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 chlapče, nie. Dori ti, ja som taký hrozný. Ako mi mohol on dať do hlavu? Čo to mal? Aj mi nechce ukázať, čo mal. Modrú jemku, šedú jemku. Toto mi nepríde normálne. OK, dáme pani, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si toto video dopozerali až sem. Že sa vám, ak sa vám táto challenge ľúbila, Ninja Challenge, tak rozhodne hoďte like. Len vás tam podporíte. Ešte raz opakujem, že sme na ceste ku 500 odoberateľom a bol by som veľmi rád, keby toto video zazdieľate najbližším kamarátom, kamarátke, bratrancovi, sesternice, babke, detkovi, ockovi, mamke. Nech mám čo tých najviac odoberateľov a ja som vám slúbil, že na 500 odoberateľov by som chcel spraviť merch. Už sa na tom mierne pracuje, už sa na tom začína robiť. Ešte to nie je hotové, však ešte ani 500 nemám, ale na 500 by som ho chcel vydať. Bol by som veľmi rád, keby sa mi to podarilo. Keby sa to aj vám podarilo dosiahnuť tých 500 odoberateľov. A tak, ak by ste chceli ďalšie takéto challenge, dajme tomu, môže byť, že no build challenge, no pump challenge, hipfire. Ak by ste chceli takéto nejaké challenge z Fortnite, aby to nebol čisto len gameplay, ale nejaký taký challenge, aby som aj zarejžoval ako dneska, tak píšte, kľudne vyjadrite sa pod komentár, či sa vám toto videjko ľúbilo alebo nie, a ja vám prajem príjemnú noc. A čaute.